No dobrá. Je jedno. Sme na Ozorné, teraz ideme s tatinom chytať na tú umelú rybu a budeme chytať z kánoa. Zatiaľ sa tu trošku... Dobre, sedíš? I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the pictures in my head. I know it sounds crazy, maybe one day I could share them with you. And I really don't mind waiting as long as it takes you. I've been searching for so long, so what's another week or two? Cause every time I see you, life goes bright. The moon, the stars, the fireflies, they light. It seems as if the world stopped turning round and round. Since I found you. Ja som asi trafil takého kapra. Že? Fit me like a glove the day I fell in love with a dream of me and you. I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. Áno, presne. And I really don't mind waiting as long as it takes you. I've been dreaming for so long, Počkaj, lebo ja ťahám za sebou, vieš, na vnadu, ja si to musím pritiahnuť. Cause every time I see you, life goes bright. Ja mám nahodené, lebo ja idem za člnom, vieš? Pri tých It seems as if the world stopped turning round and round. Oh, since I found you. Cause every time I see you, life goes bright. Like daytime in the middle of the night. It feels as if my mind stopped wandering round and round. Since I found you. Tomuto sa vraví trolling, vieš, keď na člne ťaháš na vnadu. Cause every time I see you, life goes bright. The moon, the stars, the fireflies, they light. It seems as if the world stopped turning round and round. Oh, since I found you. Cause every time I see you, life goes bright. Like daytime in the middle of the night. It feels as if my mind stopped wandering round and round. Oh, since I found you. Dobre, Šimčo, môžeš ísť von. A teraz sudace tiež plávalo okolo. Tak teraz idem chytať. Maličky si to tu musím nastaviť. Trošku do vody, z vody idem chytať, lebo takto sa mi ťažko. Dneska si uvarím na večeru praženicu. A možno aj otcovi, ak bude poslúchať. Čo myslíte dneska, to čo chytíme? Napíšte do komentárov. Tati? A my vôbec máme komentáre, že sa tam dá písať? OK. Dobre, takže teraz si to hodím trošku ďalej. Ak sa mi podarí. Dobre, akurát. Ups. Dobre, teraz tu opatrne to prejdem. Ako vidíte, tu sú samé ryby.
OK. A zatiaľ sa divím, že ma tu nežerú komáre. Viete, že tuto už asi ukončíme, lebo ako vidíte, možno bude taká búrka na oblohe. Takže radšej 5 hodov ešte a už ideme. Ešte musíme vysušiť čln. Tak tam ešte budem natáčať. Teraz, ako vidíte, idem nasadať do člna. Sa bojím, že sa prevráti. Mám tvoj SpongeBoba. Sedíš? Môžem nasadať ja? Môžeš. Trochu vodu dám preč. Som chytil takú muchu. Nemáš ďaleko, dobre? Tak. Tak. Tam hoď. Asi bude fakt búrka. OK, presne som to hodil, dobre. Ideme pomaly k brehu, hej, Šimi? No si to vážim, že ste dali okolo 70 lajkov. Dali A si... ďakujeme moc. Šimi, tu boli zliadnutia, lajky. Nie, to boli 70 lajkov. Hej? Minulo som pozerala, boli ich 60. Ja, ty myslíš za všetky? To všetky videá 70 lajkov. Alebo možno aj viac. Možno. To sa tu zatiaľ stane. Sme vlastne prvý raz chytali z člna, že? Z tohto kánoe. A dá sa to v pohode. Vám nepoviem, či sme dačo chytili, alebo nechytili. To musíte uhádnuť vy. A napísať do komentára. Ale to bude Šimi asi ľahká hádanka. Áno. Keďže za posledné výpravy sme toho moc nechytili. Či sa prezradil. To môžem vystrihnúť. Nepočuli ste ho? A ak sa vám toto video páčilo, tak podporte ho lajkom, ale ešte nezabudnite, ešte není u konca. To mám. A ak máte chuť na pizzu, tak dajte like. Čo to treba? Nie na pizzu, jak sa to volá? Praženica. Praženica. Joj. Nakoniec bude potopa. Na čo si sa nakoniec namočil, ty trdlo? Takže už sme u konca videa. Áno, dobre, u konca videa. Nie som si istý, či som to dobre povedal. No tak, už sa suší tento, jak sa volá. Nie tulivák, jak sa to volá. Kánoe. A takmer som sa išla vyklepať zimou. A dali ste ten odber? OK, tak. Dobre. Za to, čo som urobil, skočil do vody. Ešte sa klepem. Komáre po nás idú a poprcha. Tak toto tu vyzerá. Vidíte? Samé oblaky. A už aj prší. Sám urobil som, aj vajíčko som rozbil.